Klačianska Podkova oslavuje svoje 10. narodeniny. Na akciu prišlo množstvo furmanov aj s takýmito krásnymi koníkmi. Klačianska Podkova bola pre mňa takým, alebo je takým dieťaťom, ktoré mi kedysi pred 10 rokmi, už 13, lebo 3 roky sme ho nerobili. Takže pred 13 rokmi mi skresla v hlave, reku, niečo by sa malo v zime diať, aby sme sa nenudili, aby sme kapustničku, rezník a šalátik dali von, tak aby sme sa spolu stretli a naozaj padlo to na úrodnú pôdu, čo som veľmi rada. V tých horských terénoch sa musíte spoľahnúť na koňa, ktorému môžete dôverovať, to znamená, ktorý je spoľahlivý a ktorému proste, ako som hovoril, môžete dôverovať. A keď tu vidíte tieto koníky, dajú sa radiť aj tieto kone medzi tie, ktorým môžu tí svoji furmani dôverovať? Samozrejme, každý kočiš má svoje obľúbené plemeno, ale máme tu aj my naše kone, ktoré boli u nás odchované a nerobia nám hanbu. Furmani odvádzajú ťažkú prácu, ktorá si vyžaduje 100% nasadenie. Z merací sily na túto súťaž prišlo množstvo dvojíc aj zo zahraničia. Turčianske Kľačany sa teda počas zimného obdobia tešia na toto podujatie, ktoré priláka tisícky návštevníkov. Súťaž bola zameraná na ťahanie dreva, tzv. Magurské klady, čo je klasická činnosť furmanov v horách. A následne na záťaž pod názvom ťažký ťah. Medzi známych reprezentantov furmanov na Slovensku patrí aj Paľo Chytáš z Golianova. Treba tých s furmanmi sa aj stretnúť po sviatkoch, samozrejme človek je unudený doma, ale dá sa povedať, tieto sú prvé preteky v tomto roku, tak preto sa snažím prísť s nimi, lebo všetci furmani vlastne prídu väčšinou v čo najväčšom počte tu na. Život je ťažký, lebo život to není ako auto, odstavíte, že máte sviatok, máte pokoj, ale tu nám musíte pracovať vodne v noci, to dá sa povedať tak, že proste tu na sviatok, piatok to nezáleží, proste musíte krmiť stále, kone musia žrať, kone musíte kydať a treba aj s nimi narábať troška, aby mali taký pohyb, lebo keď nemajú pohyb, môže vám dostať koliku, ochorieku na maštali a máte problémy. Lebo to robím prakticky 30 rokov, že ma to baví a chodievame tak s kolegom. To je práve tá naša furmanská česť a hrdosť, že ukázať, jak naše koníky pracujú a trápia sa s nami chore. Pred furmanom sa robil ako šoféra z povolania, ale prešiel som ku koníkom a už by som to nevzdal. No my jsme přišli sem soutěžit s konima a jsme od Brna. No to jsou vesměs všechno polský koně, asi tady, co se dívám, tak provětrat koně a tak, podívat se mezi lidi s konima a tak. Tie zvieratá sú proste, myslím si, že naozaj vo vrchole toho, aby sa konečne na ne začalo pozerať, pretože potrebujeme ich k tomu, aby pracovali či v lese, či na poli, keď je už teraz toho veľmi málo, ale nesmie sa na to zabúdať, že naozaj chladnokrvný kôň je toho temperamentu chladnejšieho, čiže je to vynikajúce zvieratko na prácu, je to vynikajúce zvieratko takisto ku začiatočníkovi. Takže toto chceme dneska pozvidnúť, že naozaj môžeme ho využiť na hocičo a preto sme to pretavili aj do súťaže Klačianska Podkova, ktorá je už ako jubilejný 10. ročník. Podujatie začalo ráno a furmani zahrievali svoje kone na opracovisku. Dobrá organizácia, skvelé výkony a v neposlednom rade pravé furmanské prostredie obklopené malou a veľkou fatrou. Niektorí furmani to berú ako koníček a iní zas ako prácu. Spája ich však jediné, a to láska ku koňom. Život v meste či v paneláku si už nevie predstaviť ani jeden z nich. Furman na klasický deň vyzerá, že stane ráno o 5, niektorí o 4, nakrmí si kone, najprv vykydá, nakrmí, potom až on ide si dať raňajky a pripraví si veci a o tej 7, pol 8 chodím do roboty, ja ako. Tí, ktorí majú kone len pre zábavu, tak asi robia nejakú prípravu, ale ja im nerobím žiadnu, lebo ja robím dennodenne s nimi v hore, v lese, som živnostník, ťahám drevo, v lese s koňmi zbližujem, takže ja im nerobím žiadnu prípravu. Som veľmi rada, že sa našlo naozaj nadšencov, ktorí mi pomáhajú organizovať tieto preteky, zvlášť Radka Kováčová Kuderová, ktorá je dneska ako manažérka, určite chudiatko sa z hlavy až pary, ale
zvláda to výborne, takisto Zuzka Podhorská a všetci ostatní organizátori, ktorí pomáhajú, aby sa to naozaj dneska zišlo mrákavý ľudí. Ja neviem, ani si to nedokážem momentálne odhadnúť, ale určite už nás je tu zo 4 000 pravdepodobne a to ešte není koniec dňa, akurát to gro začína. Sú vysoko kvalitné a oveľa lepšie prostredie, ako keď je to v meste v Martine. Predsa mesto je mesto a kôň, príroda, les patrí spolu. Dneska sa bavíme, už tu ani zlého koňa nemôžete vidieť. Tak je to vykročené, tak je to pokročilé. Ja by som vyslovil obdiv ku všetkým tým chovateľom, ktorí toľko toho vlastného voľna venujú tomu, aby nakoniec raz, dvakrát do roka mali trošku toho radosť. Zajedno je to môj koníček a mňa to baví zajedno. A keby ma to nebavilo, to je, viete, keď je koníček, to idete na kraj sveta. My chodíme ešte aj do Francúzska, do Belgicka, do Nemecka, do Maďarska, do Poľska, do Čiech, tak my chodíme všade. My sme najväčší reprezentanti Slovenska s Janom Franciscím z Krupiny. Takéto podujatia ponúknú návštevníkom skvelú zábavu a chutné jedlo. My sme sa snažili zistiť aj tajný recept na guláš, ktorý sa varil od skorých ranných hodín. Dneska ponúkame hovädzí guláš. Nechceli dať bravčovi do toho, tak krajšie by sa nám stalo, aj ľudia niektorí hovoria, že krajšie to vyzeralo, aj chutnejšie, ktorý bol. Je nejaký tajný recept? Tajný recept neexistuje, pretože je ozaj tajný, ale máme veľkú pochvalu od ľudí, ktorí si to prišli vlastne okoštovať. Veľmi sú spokojní a chvália, že je veľmi dobrá chuť. Ono nie je to jednoduché toľko ľudí nakrmiť a rady sú stále. Tak od koľkej rána? Vidím, že tu máte dobrú posilu chlapov, tak od koľkej rána ste to museli pripravovať? Od 6 ráno sme tu. Bolo to také náročné šúpať všetko, pripravovať, variť? Bolo to náročné, začali sme v stredu po obede, štvrtok, piatok, vlastne a dneska je sobota, dneska sa už len varí. Klačianska Podkova zaznamenala svoj veľký úspech. Na jej 10. ročník prišlo množstvo furmanov, ale aj návštevníkov, ktorých neodradila zima. Jedná sa celkovo o prvý pretek furmanskej sezóny.